Nechcem vedieť, keď pôjdem do okolo, čo si bude mysleť. No už vidím tie komentáre. Aký noob, že nevie ani kopať. To dostri, aby to bolo vidno, že viem. Držím palce teda, lebo týmto, jak vyzeráš na tom videu, to je teda Jak? komické. Že nevíš kopať vôbec, keby si držal, lebo to prvýkrát v živote. Jak to s tým točíš, že nechytí to, nevíš. Ježiši, skoro si mi to do oka vrazil. Máš? Musíš byť dlhý jak pas, no. Musím to posunúť, lebo si dlhý jak hovado. Tu má nejaké korene ešte raz. Si vybral miesto pri strome, kde sú korene. To sa posralo, lebo toto mi nabehlo, toto. Počkej, zase mi to tu nabehlo. Choď do faka, prosím ťa. Ježiši, pomoc, mňa toto zabije. Ale nemôže byť božka, bolo tu vidieť tieto veci? Kere? Tak to neviem. To ešte odtiaľ. Choď až do riči, ty vole. Alebo odtiaľ. Jak sme to robili? Ja neviem. Ježiši, už zakopeš. Čo mám spraviť? To je tak minulé. Ježišmaria. To je fásol, si zasúdiť oči. Ja to asi nemám točiť, že? Do faka. Aha, už plaše. To je dement, keby teraz došla policia, tak by to vyzeralo. Ideme sledovať, ako začnú súdiť oči. No nechcú súziť. No a profilovku toto. Nič sa nedeje. To sú triky. Tá voda na pitie, hej. Myslím, že keby si vyšiel zo sprchy, nie, že si plakal. Hej, ako to vyzerá? Jak socka. Máš? Nie, lebo si dlhý, Krista. Musím cúvať až kilometr. A furt si dlhý a furt to není vidieť, no tu asi šľahne. No dobré. Pred chvíľou plačeš, teraz to... Krista, však máš kilometr, jak to natočiť? Aha, ako má kabelku. Hello Kitty kabelku má cute, so cute, fucking cute. Tak retard, ešte raz. Celé video si jak retard, takže pohode. Ty vole. Dobre. Shit. Mama, čau, pozdravujem. 1, 2, 3. Aj keď s nimi furt... Je to vidno? Vidno. Stáváci. Tie tačky nás usprevádzajú celým videom. Ježiši, doriti s týmto. No, áno, točím na... Čo poviem? Ja sa mi obživri, alebo také volačo. Ja neviem, čo povieš. Prosím, daj mi druhú šancu. Prosím, daj im druhú šancu. Daj tým sluchátkam druhú šancu. Nezmej sa. Ty si to oblizol. Počkaj, daj ešte raz. Fuj, Kriste, to sa neumývalo nikdy, koľko to chytala, to obližeš. No skúsiš to praskať. Si normálny? Moc kričím? To čo bolo? To čo si tu urobil? Ja som skoro zomrela, že ja si nečakám. Teraz tu to? Vykrikovať v lese a praskať tu sáčky v lese. Teraz tu to, na mňa. Moc sa tu húčalo. Vôbec nie, ako vôbec nečakala, že teraz zoberaš ten sáčok, začneš to praskať jak dementný, jak keby sme boli doma a ty si tu v lese a praskáš to tu. Podľa mňa to už bola privolaná polícia na nás. A teraz čo? To bola kultúrna vložka. Máš? No mám, však tu stojím. Jaké sú neonové. Volajú sa neon. To bolo v móde pred pár rokmi. Nejaká srna sem došla. Na retardovanosti od 1 po 10 to bolo koľko? Škoda, že si nespadol, bolo bez 20. To si natočím, jak to upratuješ teda. No ideme, šup. Upratujeme. Poďme domov. Nie, upratujeme, teda ty upratuješ, točím všetko. Toto bol ako fakt epický nápad, ísť do lesa, on nemal nič vymyslené. Nič! To nehovor. Nič vymyslené nemal. So sluchatkami, so sačkami. Akože tu môžu byť aj medvedia diviaci, ale dobre. No poďme už, však, bože, sockerek vyšitý. Sluchátka mám, mobil mám, kniažek mám. Zdravý rozum nemáš. Chodori si vypínam to F9. Či jak sa to červeným? Zohným. Tak ja to nevidím, ale... Čím to vypnem? Akú zelenú mám tlačiť? Čo mám stlačiť? Zelené. Není to zelené. Tak. Není to zelené, prosím. Ja stlačím to červené a vymažem to celé. Dobre, stlačím červené a vymažem to. Čaute.